miesto, lebo strašne svietí slnko. Tak ja vám to ukážem. Strašne. A tam máme uložené veci na výmenu a možná na výmenu a v tom červenom nevymieňať, tam tom presvitnom možno a tom rúžovom vymieniam. Takže ideme na to. Tak idem doniesť to, čo na výmenu mám. Takže tu máme tohoto kokra, iba za vzácnymi, to zoberieme rýchlosťou. LPS má, dierku má. Dohodneme sa na Facebooku, tam vám všetko vyfotím. Naozaj, ja tu mám všetkých Hasbro, takže ani jeden falešný. Takže tento koník, možno za iného koníka. Potom tu máme táto chrta, toto pekného chrta, ktorý má dierku, mám magnet. Potom tu máme srdce, to asi nesíneme nejak, tiež na výmenu. Takže tento doplnek, tiež na výmenu. Pane Bože, to vidíte. Tento preskakovák je na výmenu. Táto mistička je iba za inú mističku. Táto dečka. Táto rybka. Tak ja to zoberiem takto. Táto rybka. Tento koláč. Mrkve. Teraz ideme na možná výmenu rýchlo. Takže tento. Stolík. Rýchlo môžete si to stopnúť.